Čaute. V dnešnom dieli si povieme všetko o snackoch. Čo môžete zjesť miesto snickersky alebo bagetky z pumpy, tak, aby vám to sedelo do vášho zdravého životného štýlu. Nezabudnite dať odber na Jim Beam a hodiť like. To bude všetko k úvodu, tak poďme na to. Má alebo nemá zmysel jesť snacky? Rovnako ako u iných otázkach stravovaní, je odpoveď jednoduchá. Je to individuálne. Ak sa snažíte naberať a ste v kalorickom nadbytku, desiata vám pomôže splniť celkový denný energetický príjem. Pre drobnú slečnu, ktorá sa snaží schudnúť 2 kg tuku, môže byť lepšou stratégiou dopriať si radšej 3 väčšie porcie jedla bez snacku. Všeobecne je všetko individuálne a záleží na potrebách každého z nás. Snack ale môže byť skvelým pomocníkom na prekonanie dopoludnejšieho či popoludnejšieho hladu medzi hlavnými jedlami. Ideálny snack by mal obsahovať všetky makroživiny, čiže bielkoviny, sacharidy a tuky. Bielkoviny pomáhajú zasytiť. Sacharidy dodajú energiu. Tuky majú tiež sýtiacu schopnosť, slúžia aj ako zdroj energie a pomáhajú so vstrebávaním vitamínov v rozpustných tukoch. Zabúdať by sme nemali ani na vlákninu. Jej denný odporúčaný príjem sa pohybuje okolo 30 gramov. Nie každý deň má človek čas na prípravu dokonalého snacku. Čo robiť v takom prípade? Poviem vám pár tipov na super rýchle snacky. Prvá voľba sú proteínové tyčinky, flapjacky a cookies. Pokiaľ chcete, aby tyčinka splnila rolu vyváženej desiaty, ktorá zasíti, siahnite po proteínovej verzii bohatej na bielkoviny. O proteíny sú v dnešnej dobe obohatené rôzne keksiky a cookies. Stražte si však množstvo sacharidov a tuku. Pri ideálnej 60 g proteínovej tyčinke by sa množstvo sacharidov malo pohybovať medzi 10 až 25 g. Tuku by potom mohla obsahovať približne 5 až 10 g. Zvyšná hmotnosť by mala patriť bielkovinám, prípadne šťastí aj vláknine. V prípade týchto proteínových snackov máte istotu, že sú zdrojom bielkovín. Výrobca musí splniť legislatívne požiadavky na ich obsah. Taká tyčinka musí mať aspoň 12% podiel bielkovín. V prípade tvrdenia, že má vysoký obsah bielkovín, energetická hodnota bielkovín musí tvoriť aspoň 20%. Proteínový nápoj nemusí byť ideálnou desiatou len po tréningu. Skvelé môže fungovať aj počas nejako rýchly snack. Nie je nič jednoduchšie ako mať batohu či niekde v kancelárii odsýpaný kus proteínu pre prípad núdze. Ak chcete ešte šikovnejšiu možnosť, tak skúste už hotové rozmiešané drinky. Keď k nemu pridáte napríklad ešte banán a hrst orieškov, získate skvelú vyváženú desiatu. Ideálny snack na cesty je aj sušené mäso. Ide predovšetkým o zdroj bielkovín, preto je vhodné doplniť v ďalších chodoch aj ostatné makroživiny. Ak potrebujete niečo chrúmať dlhšiu dobu, tak odporúčam proteínové čipsy. Spravidlo obsahujú menej tuku aj kalórií ako klasické čipsy. Sú ale bohaté na bielkoviny, vďaka čomu sú vyváženým snackom. Zvyčajne sú vyrobené zo strukovín. Sú tak vhodné aj pre vegánov. Oriešky môžu sami fungovať ako skvelá desiata, bohatá predovšetkým na zdravé tuky. No a samozrejme nesmieme zabudnúť ani na obľúbený snack mnohých z nás, ktorým sú orechové masla. Skvelé chutia napríklad v kombinácii s ovocím. No pozor, pretože v sebe skrývajú veľké množstvo kalórií. V spojení s tým nezabudnite ani na liofilizované ovocie. Je to mrazom sušené ovocie, ktoré si zachováva svoju chuť, mikroživiny, ale má oproti čerstvému ovociu výrazne dlhšiu trvanlivosť. Môžete ho jesť ako snack samostatne, alebo pridať napríklad do jogurtu či kaše, a vytvorí tak komplexnejšie jedlo. Ak máte počas dňa viac času na prípravu snacku, tak odporúčam si to občas obohatiť. Základom je, aby obsahovala všetky tri makroživiny, teda bielkoviny, sacharidy a tuky. Pri výbere sacharidov máme na výber napríklad pečivo. Snažte sa vyberať celozrnné varianty, ktoré zároveň pomôžu doplniť aj vlákninu. Ďalšími zdrojmi sacharidov sú ovsené vločky, krekry, ryžové chlebičky, knakebroty či ovocie. Zdrojom bielkovín môže byť jogurt, skyr či tvaroh. Ak si zvolíte šunku, voľte tie, ktoré majú čo najvyšší podiel mäsa, naopak nižší obsah soli. Bielkoviny nájdete aj v strukovinách či rastlinných alternatív mäsa, ako je tofu. Nezabudnite ani na klasický proteín, ktorý pri varení môžete pridať takmer do čohokoľvek. No a ako posledné potrebujeme tuky. To môžu byť orechy a masla z nich, semienka, kakaové bôvy či oleje. Tuk je často prirodzenou súčasťou potravín, ktoré berieme predovšetkým ako zdroj bielkovín, napríklad vajcia a syr. Nie je preto často potrebné klásť na až taký dôraz, ako na ostatné makroživiny. No a čo si z týchto surovín môžete pripraviť? Asi najznámejší snack sú rôzne smoothie. Základom by mala byť nejaká tekutina, aby sa to dalo piť. Môžete použiť vodu, ale chutnejšie bude mlieko, je na vás či rastlina alebo to klasické. Zo zdrojov sacharidov pridajte ovsené vločky a rôzne druhy ovocia. Tie nám ho zároveň obohatia aj o vlákninu. Kremovú konzistenciu dodá arašidové maslo. To určite pridajte, ak potrebujete snack s vysokým obsahom kalórií. Pre správny obsah bielkovín a zasýtenie pridajte odmerku proteínu.
Výhodou smoothie je, že ho môžete vypiť prakticky kedykoľvek, napríklad pri ceste v aute či autobuse. Obložené pečivo je klasika, ktorú sme jedli už v detstve. Základom by však malo byť opäť kvalitné pečivo s vysokým podielom celozrnnej múky, ktorá je zdrojom vlákniny. Pridajte jemnú vrstvu natierky, ktorá je na báze tvarohu. No a chýbať nesmie samozrejme ani zdroj bielkovín. Do sendviča môžete dať prakticky všetko, čo vás napadne. Šunka, vajíčka, tuniak či kúsky mesa. Záleží len na vašich chutiach. V sendviči by nemala chýbať ani zelenina. Ideálnou voľbou je ľadový šalát, paprika, reďkovky či paradajky. Dva predchádzajúce typy sú skôr pre tých, ktorí sa nechcú v kuchyni veľmi zdržiavať a za minimum času chcú maximálne výsledky. Pokiaľ sa ale s jedlom radi vyhráte, môžete desiatovať napríklad aj domáce dezerty, ktoré si dopredu sami pripravíte. Na našom blogu nájdete kopec skvelých receptov. Ak radšej sledujete priamo prípravu, pozrite si naše videá s receptami. Ako vidíte, snack nemusí byť len horálka či bageta z pumpy. Viete si pripraviť skvelý snack doma, alebo siahnuť po hotových produktoch, ktoré budú určite lepšou voľbou. Ako ste na tom so snackmi vy? Jedávate ich? Alebo máte radšej skôr tri veľké jedlá počas dňa? Dajte mi vedieť dole do komentov. Nezabudnite nám dať odber, like a ja sa na vás teším na budúce. Čaute.